Bol raz jeden krajčír a ten mal troch synov a jednu kozu. Koza dávala všetkým mlieko, preto sa všetci museli starať o to, aby bola síta. Každý deň ju musel jeden zo synov vodiť na pašu. Raz prišiel rad na najstaršieho syna. Zaviedol kozu do kláštornej záhrady, kde rástla najkrajšia trávička a kde sa mohla do sýtosti vyskákať. Keď bol čas vrátiť sa, najstarší syn sa kozy spýtal: "No, kozička, či si už síta?" A koza mu odpovedala: "Mé, som taká síta, že už nevládzem zjesť ani lístoček. Mé, mé." Syn sa teda vrátil domov a otec sa ho spýtal, či sa koza dobre napásla. "Je taká síta, že už nevládze zjesť ani lístoček," odvetil syn. No otec sa chcel presvedčiť sám, či je to pravda, a tak sa kozy spýtal, či je síta. Koza mu odvetila: "Z čohože mám byť síta, keď som celý deň priekopy preskakovala a nenašla som ani stebielko." Krajčír pribehol za synom a nahnevane mu vraví: "Hej, ty klamár, aký si. Povedal si mi, že koza je síta a nechal si ju hladnú." Zvesil zo steny krajčírsky meter a vyhnal syna z domu. Na druhý deň prišiel rad na prostredného syna. V rohu záhrady našiel miesto zarastené peknou trávou a koza sa celý deň pásla. Večer sa jej spýtal, či je síta. Koza opäť odvetila: "Som taká síta, že už nevládzem zjesť ani lístoček. Mé, mé." Doma sa otec syna pýta, či kozu dobre napásol, a syn odvetil, že dobre. Krajčír sa zasa išiel presvedčiť, či je to pravda, a dostal takú istú odpoveď ako predošlého dňa. Nazlostil sa na syna: "Ty bezbožník jeden, také vzácne zvieratko si nechal hladovať." A vyhnal aj prostredného syna. Na tretí deň viedol kozu na pašu najmladší syn. Našiel jej tie najkrajšie miesta, ale pochodil rovnako ako jeho bratia. Otec ho vyplatil krajčírskym metrom a vyhnal ho z domu. Keďže všetci synovia boli preč, musel ráno vyviesť kozu na pašu sám. Zaviedol ju na dobrú pašu a nechal ju tam celý deň. Večer sa jej pýta, či je síta, a koza aj tento raz odvetila: "Mé, som taká síta, že už nevládzem zjesť ani lístoček. Mé, mé." Pobrali sa teda domov, že ju zavedie do maštale a priviaže. "No vidíš, teraz si už konečne síta," prihovára sa jej. Lenže koza mu odpovedala takisto ako jeho synom: "Z čohože mám byť síta, keď som celý deň priekopy preskakovala a nenašla som ani stebielko." Vtedy krajčír s hrôzou zistil, že koza ho klamala, a palicou ju vyhnal preč. Smutný pomyslel na synov, ktorých vyhnal neprávom. Rád by ich bol zavolal naspäť, ale nikto nevedel, kam sa podeli. Najstarší syn vstúpil do služby k jednému stolárovi. Bol veľmi usilovný a šikovný. Vyučil sa a rozhodol sa odísť do sveta. Majster mu na rozlúčku daroval stolček. Bol vyrobený z obyčajného dreva, no bol to veľmi zvláštny stolček. Keď mu človek povedal: "Stolček, prestri sa," pokryl sa tými najlákavejšími dobrotami. Jedlá varené i pečené, a k tomu ešte čaša červeného vína. Mladík si povedal: "Toto mi vystačí na celý život." Bolo mu jedno, či sedí v dobrom alebo zlom hostinci, jeho stolček ho všade bohato obslúžil. Zišlo mu na úm, že by sa mohol vrátiť k otcovi, ktorý už určite zabudol na svoj hnev. Pri návrate sa zastavil v hostinci. Hostinec bol plný ľudí. Privítali ho a pozývali, nech si prisadne,
lebo ináč ťažko dostane jedlo. No mládenec sa iba zasmial a všetkým sľúbil, že ich pohostí. Mysleli si, že zošalel. Mládenec stolčeku prikázal. Stolček, prestri sa. Stolček sa v zápäti pokryl chutnými a na pohľad lákavými jedlami. Všetci sa pustili do jedla. Len čo bol jeden tanier prázdny, už sa zjavil ďalší, plný. Hostinský stál v kúte a všetko pozoroval. Pritom si myslel, taký kuchár by sa mi veru zišiel. Len čo sa veselá spoločnosť okolo mladého stolára uložila spať, hostinský vyhľadal v komore stolček, ktorý bol navlas podobný stolárovmu. Potichučky ich vymenil. Spokojný a unavený stolár spal tak tuho, že sa ani nepohol. Ráno hostinskému zaplatil. Vzal na chrbát stolček a na poludnie sa už zvítal s otcom. Syn mu porozprával, čo sa naučil a ukázal mu majstrov darček. Otcovi sa veru nevidel zvláštny, ale syn ho uistil. Keď mu prikážem, aby sa prestrel, zjavia sa na ňom jedlá od výmyslu sveta. A k tomu ešte víno pre potechu srdca. Len pozvite príbuzných a priateľov, otec. Stolček nás všetkých nasýti. Keď sa zišli všetci príbuzní a priatelia, mladý stolár postavil stolček do prostriedku a prikázal mu. Stolček, prestri sa. No stolček sa ani nepohol. Zostal prázdny. V tom si stolár všimol, že niekto mu jeho zázračný stolček vymenil. Zahambil sa, že odteraz ho budú všetci pokladať za klamára. Hostia sa mu najprv vysmiali a potom sa pobrali domov. Hladný a smedný. Kým sa syn znova poberal do služby, otec si priniesol látky a dal sa do práce. Druhý syn sa dostal do služby k mlynárovi. Keď odchádzal, mlynár sa s ním takto lúčil. Za to, že si tak dobre slúžil, ti darujem somárika. Nie je to ale obyčajný somárik. Keď ho postavíš na šatku a povieš mu somárik potrasa, začne ti to dobré zvieratko vyplúvať práve zlaté dukáty. Mládenec sa mlynárovi poďakoval a pobral sa do sveta. Všade sa mu darilo dobre, lebo mal ustavične plný mešec. Keď už videl a pochodil hodný ku sveta, pomyslel si na otca. Istotne ma otec príjme dobre a zabudne na svoj hnev, keď mu privediem zázračného somárika, pomyslel si mladý mlynár. Cestou náhodou natrafil na ten istý hostinec, kde jeho bratovi vymenili zázračný stolček. Hostinský chcel somárika zaviesť do maštale, no host vyhlásil. Nie, sám si ho priviažem, aby som vedel, kde bude stáť. Hostinskému sa to hneď zdalo čudné. Mlynár sa najedol a chcel zaplatiť, ale vo vrecku už nemal dosť peňazí. Vzal zo stola obrus a vyšiel von. Zvedavý hostinský ho potajme pozoroval. Host vošiel do maštale a zamkol sa. No hostinský si našiel škáročku a všetko videl. Skoro mu oči vypadli, keď videl, ako somárik pľuje zlaté dukáty. V noci, keď mladý mlynár spal, vymenil zázračného somárika za svojho obyčajného. Ráno sa mlynár pobral domov a už na poludnie sa zvítal s otcom. Aj on sa chcel všetkým pochváliť ako jeho brat. Ale zlatých dukátov nikde. Vtedy si mladý mlynár uvedomil, že ho podviedli. Poprosil príbuzných o prepáčenie a tí odišli domov takí chudobní, akí prišli. Nedalo sa nič robiť. Mládenec šiel znova mlynárovi do služby. Tretí syn šiel do služby k tokárovi. Je to ťažká a náročná práca, preto mu trvalo dlhšie, kým sa vyučil. Bratia mu stihli napísať list o všetkom, čo zažili, aj o tom, ako ich hostinský pripravil o vzácne dary.
Keď odchádzal zo služby, majster mu daroval palicu a povedal: Ak ti bude niekto ubližovať, ty len zakrič. Palica von z vreca. Palica vyskočí a tak mu zatancuje na chrbte, že sa 8 dní ani nepohne. Palica prestane iba vtedy, keď zavoláš palica do vreca. Mladému tokárovi sa dar veľmi zapáčil, lebo si spomenul na svojich bratov. Poďakoval sa majstrovi a ponáhľal sa do toho istého hostinca, kde pred ním nocovali jeho bratia. Vošiel dnu, sadol si za stôl a nahlas rozprával. Povráva sa o akomsi zázračnom stolčeku a zázračnom somárikovi, ale to je všetko nič proti môjmu pokladu. Hostinský hneď natiahol uši a pomyslel si, že vo vrecku budú určite drahokamy. Aj tie by si rád privlastnil. Pomyslel si, že všetkého dobrého býva po troje. Keď si už bol istý, že hosť tu pospí, pobral sa do jeho izby. Mladý tokár mal vrecko pod hlavou na miesto vankúša. Hostinský mu ho chcel vymeniť, ale mládenec čakal len na to a zvolal: Palica von z vreca! A milá palica hostinskému nakladala, koľko sa len doňho zmestilo. Darmo kričal na ratu. Čím viac kričal, tým rýchlejšie tancovala palica po jeho chrbte. Mládenec zvolal: Ak chceš, aby prestala, vráť mi zázračný stolček a zázračného somárika. Hostinský musel vrátiť, čo ukradol, a mládenec sa spokojný pobral domov. Keď starý krajčír uvidel svojho najmladšieho syna, nesmierne sa potešil. Pýtal sa ho, čo mu sa vyučil. Milý otec, odvetil syn, vyučil som sa za tokára. A majster mi na pamiatku daroval zázračnú palicu. A vyrozprával otcovi všetko, čo zažil, kým bol preč. Že má dokonca aj zázračný stolček, aj zázračného somárika. A tak otec znova zvolal príbuzných, ktorí prišli len po dlhom prehováraní. Tokár prestrel na zem šatku a voviedol dnu zázračného somárika. Jeho brat mlynár somárikovi prikázal: Somárik, potras sa. A somárik začal na šatku vypľúvať zlaté dukáty. Prestal až vtedy, keď si všetci nabrali toľko, koľko vládali odniesť. Potom tokár priniesol stolček a dal ho bratovi stolárovi. Ten stolčeku prikázal: Stolček, prestri sa. A v zápäti bol stôl plný dobrôd. Začala sa hostina, aká ešte v krajčírovom dome nebola. Všetci sa najedli, napili a dlho do noci sa spolu zabávali. A tak krajčír zamkol do skrine ihly, nite, žehličku a meter a žil so svojimi troma synmi v pokoji a hojnosti. A čo sa stalo s kozou Luhárkou? Nuž, to nevie nikto.